Aj my potrebujeme na Slovensku šikovných, schopných ľudí. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ja som sa chcel spýtať, že prečo alebo na základe čoho si sa rozhodli stať s prezidentom? Neprišlo to do konca. To je dobrá otázka. No, ja som nikdy nechcel byť politikom. Nikdy som nechcel byť politikom, nikdy som nebol v žiadnej politickej strane, nikdy. Keď ste sa ma pred 4 rokmi spýtali, že či uvažujem sa stať prezidentom, tak by som sa vás spýtal, či nie ste blázon. Ja som proste to nikdy nechcel. Jedno je pravdou. A keď som podnikal, bol som ako podnikateľ. V Poprade sme vytvorili s bratom a s bratrancom takú spoločnosť, ktorá zamestnáva ešte aj dnes vyše 500 ľudí. Videl som, že sú problémy v krajine, ale nebol som dostatočne, tak by som to povedal, že nahnevaný na to, aby som si povedal, že do tej špiny, pretože politika žiaľ je strašne veľa špiny, úrážok, krívd, ohovárania, som si povedal, že to ešte nie je dôvod, aby som išiel do politiky. Ale možno niektorí viete, ja som založil neskôr neziskovú organizáciu Dobrý aniel. Dobrý aniel je organizácia, ktorá pomáha rodinám s deťmi, kde má dieťa rakovinu. Ja som sa stretával s x študentmi vo vašom veku, ktorí mali rakovinu. A žiaľ, niektorým z nich som bol na pohrebe, ktorí zomreli len a len kvôli tomu, že máme zlé zdravotníctvo. 18-ročný Ondrej, taký športovec, vysoký, taký chalanisko, ešte aj jeho otec mal rakovinu. S ním sme vyššie roka bojovali, keď on nám zomrel kvôli zlyhaniu nášho zdravotného systému. A keď som začal fungovať v Dobrom anielovi, kde som sa stretával s tými rodinami, tak som pochopil, koľko ešte je veľa zlých vecí, ktoré v našej krajine nefungujú. A vy určite budete už sami vedieť o nich mi povedať aj vy sami. Nám nefungujú veci a preto som sa rozhodol vyskúšať, pomôcť zmeniť našu krajinu zhora. V tom Dobrom anielovi, keď som videl, ako človek dokáže byť chudobný len a len kvôli tomu, že ochorie. Keď som sa stretol s mamičkou, od ktorej lekár si vypýtal úplatok 1000 eur, aby operoval nádor mozgu jej 10-ročného syna. Keď som sa stretával s týmito skutočne základnými zlyhávaniami v zdravotníctve, tak som si povedal, tak to hádam nie. Vyskúšam tejto krajine, pokiaľ sa dá, pomôcť ešte viacej. A vtedy som sa rozhodol, že budem kandidovať za prezidenta a vyšlo to, tú dôveru od ľudí som dostal a dnes tu stojím ako prezident. Nech sa páči, ešte som videl nejakú ruku. Ja by som sa vás chcel opýtať, že či máte čas popri svojich povinnostiach pozrieť si hokej. No, včera naša rodina skoro infarkt dostala, keď som zvrieskol gól, tak manželka skoro vybehla vedľa z izby, že čo sa stalo, lebo to bol taký rev, ktorý som spustil, lebo to zase nebola sranda. A je pravdou, že trochu, ja to moc prežívam, ja som strašne naštvatý, keď sa nám nedarí. Takže keď bolo 1-0, tak som to prepol. No, presne to som tušil. Tlačíme a potom určite dostaneme gól, presne to sa stalo, som prepol, hovorím si, to je prúšvih. Potom som to za pár minút zapol, bolo 1-1, tak už som to zase pozeral a potom som to vydržal až do toho nášho víťazného gólu. Áno, keď sa dá, teraz bol víkend, tak si to pozriem, neviem ako to bude cez týždeň, ale v stredu sa chystám osobne ísť pozrieť na zápas Norskom. Takže sa na to teším a budem riadne kričať a držať prsty. Dobre, ešte myslím máme pár minút, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, ako vyzerá váš všedný deň? No, ráno vstanem. No, viete čo, je to rôzne. Sú dní, kedy som v zahraničí, na zahraničných cestách, tie sú celkom iné oproti dní, ktoré som tu na Slovensku. A zase iný deň, keď som napríklad tu na výjazde. Vstávam podľa toho, ako potrebujem prípravu okolo 6:30, 7:00. Ja som v Bratislave a manželka s malými deťmi ostali v Poprade, takže som sám v takom malom bytíku tam. Spravím si raňajky, manželka mi pečie fantastický chlieb, vždy cez víkend, tak si dám chlieb a dám si, teraz nechcem používať, pretože pani primátorka mi povedala, že to len z Banskej Bystrice vám hovoria, že ste brinziári tu vo Zvolene, ale dám si veľmi dobrú brinzovú natierku, ja milujem brinzu.
a rádovo na nejakú 8:30 idem do paláca a v paláci mi začína program, ktorý je niekedy veľmi nabitý. Mám veľa rôznych prijatí, rôznych ministrov, niektorých si volám, niektorí chcú so mnou niečo prijať, veľvyslanci. Tých prijatí je veľmi veľa, prídu niektoré zahraničné návštevy, musím sa na to pripravovať. No a potom máme poradu s mojím tímom ľudí, pripravujeme tak, čo by sme mali v tom zdravotníctve, čo by sme mali v tom školstve, ako by sme mali ísť ďalej. Obedujem v paláci, obed mi nosia do paláca z niektorej z reštaurácie, pretože tam nie je kuchyňa, pretože je pravdou, že keď niekde vojdem teraz na obed, tak vyvolávam taký mierny rozruch a každý sa len pozerá, či sa nepotknem, či sa neoblejem, či hlasno nekýchnem a tak ďalej. A preto je mi výhodnejšie aj z pohľadu času, že mi donesú obed zvonku z niektorej reštaurácie do paláca, mám tam takú svoju miestnosť, dám si obed a v paláci ostávam do takej, podľa toho, koľko je práce, do takej 6. 7. Teraz, keď sa trochu vyčasilo, sa dá, je trošku čas, tak keďže by som potreboval trošku schudnúť, tak sa snažím ísť na bicykel, ale zatiaľ toho času moc až tak nie je. A do tej 7. potom ešte niekedy sú večerné akcie, idem do divadla, idem na nejaké oceňovanie nejaké konferencie. Zúčastním sa ešte toho, ráno vstanem a život ide ďalej. Dobre, takže koľko máme ešte, Tomáši? Tak ešte posledná, ak je ešte jedna otázka, tak posledná otázka, nech sa páči. Pán prezident, keďže ste už spomenul vysokú školu svojich detí, na akú ste chodil vy? A No. prečo ste si ju vybral? To je dobrá otázka. No ja som elektrotechnický inžinier a som vyštudoval mikroelektroniku, výrobu integrovaných obvodov a ten dôvod, prečo som si vybral, bol veľmi prozaický. Ja som nevedel, čo presne chcem študovať. Ja som to nevedel, mal som 18 rokov, ja som nevedel, na akú vysokú školu mám ísť. Bavila ma matematika, bavila ma fyzika, ale nevedel som na akú školu ísť. Vy, ktorí viem, že niektorí idete aj stade z vašej školy na vysokú školu, tí, ktorí idete, prosím vás, buďte nároční pri výbere vysokej školy. Sú rebríčky. Pozrite si, ako vysoké školy stoja v rebríčku. Ak už pôjdete na vysokú školu, tí, ktorí sa rozhodnete, nezvolte si vysokú školu, ktorá bude ľahká. Kde je len tak dobrý študentský život, easy, ľahko získaný titul, pretože verte, že potom tú prácu nájsť je nesmierne ťažké. Ja som počas svojho života prijímal stovky ľudí do práce osobne a keď som si len tak pozeral, keď mi prišla žiadosť, keď som videl, z ktorej vysokej školy je, rovno to šlo nabok. Už som to ani sa ďalej nepozeral. Pri tých obrovských žiadostiach na jedno pracovné miesto niektoré vysoké školy absolútne išli von. Tí, ktorí pôjdete, buďte nároční. Vy, ktorí nepôjdete, to vôbec nič zle neznamená. Práve naopak, ako som povedal, ak by ste mali ísť na vysokú školu, ktorá ako je sociálna práca a podobne, verte, že ste si vybrali dobrý smer. Prajem vám strašne veľa úspechov. Prajem vám, pretože vo vás, v vašich očiach vidieť taká tá chuť, takú tú energiu. Dokážte. Získajte dobré vzdelanie a verím, že aj s vašou pomocou sa z toho nášho Slovenska môže stať skutočne svetové Slovensko. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám všetko dobré. Dovolte mi, pán prezident, aby som vám poďakoval v mene nás všetkých za to, že ste si našiel ten čas. Ja viem, že by bolo o čom rozprávať ďalšie hodiny a hodiny. Ja vám chcem zaželať dnešný deň strávený v našom regióne, aby bol naozaj pre vás príjemný, aby ste si tu u nás aj trošku aj odýchli a videli krásy aj nášho stredoslovenského kraja. A dovolte mi na pamiatku vám odovzdať, na pamiatku dnešného dňa, takúto malú plaketku, ktorá vám bude možno pripomínať dnešný deň. Ďakujem všetkým, majte sa pekne. Dovidenia.